Presne tak. A spravíme takto, Luciferko, že založíme si spoločnú stránku. Čo ty na to? Ja a ty. By sme dávali vyrábať nálepky, všeličo, logo, všeličo. By sme zarábali na to obidvaja. A ja chcem toto ísť. Nie sám, ešte jedného človeka poďme do toho. Keď chceš, tak môžeme spolu do toho. Budeme vyrábať, že dáme Pechovice vyrobiť pivo, ne ako pivo, všeličo. Na všetko bude logo, všetko.